Priatelia, v súčasnosti počúvame od premiéra Roberta Fica, že kvôli zastavenému transportu plynu a tranzitu cez Ukrajinu, že príde Slovensko o 500 miliónov. Veľmi odhodlane, nahnevaný, vyrazil aj do Bruselu a v tlačovkách nám oznamoval, že ako sa pomstí tej Ukrajine, že je pripravený zastaviť všetky sociálne pomoci Ukrajincov, ktorí sa zdržiavajú na Slovensku, že je ďalej pripravený zastaviť humanitárnu pomoc, ktorú dodáva Slovensko Ukrajine. No a najnovšie si vymyslel, že by zastavil dodávky elektrickej energie na Ukrajinu. Viete, ale tento náš premiér ako najväčší mierotvorca, lebo kade chodí, tade to počúvame, že Západ má okamžite zastaviť dodávky zbraní na Ukrajinu, lebo chceme mier. Lebo tie dodávky tých zbraní vlastne predlžujú tú vojnu a on chce mier a preto je proti tomu, aby kdokoľvek dodával zo Západu alebo z Ameriky zbranie na Ukrajinu, lebo už chce ten mier. Ale počuli sme od neho, že zastaví pomoc Ukrajincom. Počuli sme od neho, že urobí recipročne, že zastaví dodávky elektrickej energie, ale ani nešpitol o tom, že by sme my ako Slovensko zastavili dodávky zbraní a vojenského materiálu na Ukrajinu. A pritom Slovensko je jeden z najväčších dodávateľov zbraňových systémov, zbraní, nábojov, patronov, všetkého možného v rámci počtu obyvateľov smerom na Ukrajinu. O tom ani nešpitol. A povedzme si pravdu, áno, Slovensko môže prísť až do výšky 500 miliónov, lenže to bolo vtedy, keď prechádzala tou rúrou ten plyn aj do západnej Európy a tá už sa odstrihla. Takže asi je to podstatne menej, ale dobre, rátajme to, čo hovorí pán Fico, 500 miliónov. Ale ako sám on hovorí, prezident Zelenský mu predsa ponúkol kompenzáciu za týchto 500 miliónov. On ju odmietol. Robert Fico ju odmietol, čiže on odmietol kompenzáciu toho plynu tých 500 miliónov. Ale pridal k tomu ešte, že im nedáme elektrickú energiu. Ale vážení, my tú elektrickú energiu nedávame Ukrajine zadarmo. My im ju predávame. A za minulý rok sme Ukrajine predali takmer 3 teravaty elektrickej energie, čo je hodnota cirka 300 miliónov eur. Čiže pán Fico k dlhu 500 miliónov, pridá ešte ďalšieho 300 miliónov straty na elektrické energie, ktorú sme mohli zarobiť. A čo si myslíte, kto to zaplatí? Robert Fico? Nie. Toto zaplatíme všetci my, obyvatelia a občania Slovenska, v ďalšej konsolidácii. Roberta Fica ani vlády sa to nedotkne. Oni si zvýšili o 100% svoje platy. Ich sa táto konsolidácia nedotkne. A prečo toto celé sa deje? Prečo sa toto všetko deje? Preto, lebo chcú prekryť presne to, čo sa deje tu na Slovensku. Tú neschopnosť tejto vlády vládnuť a pomôcť ľuďom. Čo stihli urobiť za ten jeden rok? No ja vám poviem čo. Zobrali vám rodičovský dôchodok, zobrali vám prídavky na deti cez tie bonusy, to budete cítiť teraz vo februári, zvýšili vám dane, urobili vám konsolidačný balíček, v apríli vás čakajú ešte bankové dane a teraz vo februári to postihnú a budú cítiť rodičia detí, školopovinných detí, o koľko stovák eur mesačne vás táto vláda okradla. A toto všetko môžete si dneska natankovať. Ceny pohonných látok raketovo rastú, ceny všetkých nákupov v potravinách vám rastú. Toto vám doručila táto vláda. A toto je len na prekrytie tohto celého. Takže ukončím toto video tým, čím som začal. Mierotvorca Robert Fico kade chodí, hovorí, že pred voľbami ani náboj na Ukrajinu. Že si budem stáť za tým, ani jeden náboj na Ukrajinu. Hovorí, že máme zastaviť dodávky zbraní na Ukrajinu, aby už konečne bol ten mier. Ale keď vymenováva, čo všetko zastavíme Slovensko-Ukrajine za ten náš plyn, ktorý nemôžeme transferovať cez to Slovensko, že ešte aj elektriku zastavíme. No ale ani slovkom nespomenul, že by Slovensko prestalo dodávať tieto náboje a zbraňové systémy na Ukrajinu. Geniálne však. Pekný deň.